Zdravím, keďže sa množia kritické ohlasy na používanie oxytocínu pri porodoch, tak som sa rozhodol, že vám k tomu niečo poviem a troška vám v skratke priblížim tento strašiak menom oxytocín, alebo nazval by som ho krajšie hormón lásky a dôvery. Je to vlastne hormón, ktorý je produkovaný v hypotalame a vylučovaný neurohypofýzou. A keďže má veľmi dôležitú úlohu pri porode, tak jeho syntetická forma sa v porodníctve využíva a bežne. Tento hormón je veľmi dôležitý pre pôrod, pre dojčenie, ale aj, ako to nazvem, prečo sa volá hormón lásky, šťastia a tak ďalej, tak aj pre tie vzťahové veci. V dôsledku neustálých diskusí o jeho zbytočnosti sa vlastne úplne stráca to, že v skratke niekedy je potrebné zasiahnuť. Samozrejme je potrebné rešpektovať všetky medicínske a jasné indikácie. Každý lekár rešpektuje a mal by rešpektovať doporučené postupy, ktoré vychádzajú zo štúdií alebo koncenzov odborných spoločností. Ale tu je však potrebné povedať, že aj napriek tomu je pri porode ťažké nastaviť tie postupy presne, pretože jednoducho všetky ženy nerodia rovnako. A to je proste skrátka tak a vždy to tak bude a nikdy sa to nezmení a v podstate to vedenie porodu vždy bude jedinečná záležitosť a konkrétne rozhodnutia sa vždy budú robiť a robia sa a robili sa vo veľkej miere individuálne. To, že sa robia individuálne, nepovažujem za nevýhodu, ale skôr za výhodu. Pretože to vieme nastaviť tak, že je to každej pacientke šité na mieru. Pokiaľ samozrejme to rozhodovanie neovplyvňujú iné záujmy. Je jedno aké, proste iné záujmy. Čo sa týka dôvodu alebo indikácií, kedy ho použiť, tak indikácia alebo dôvod na použiť oxytocínu je mnoho. Ale dá sa to zhrnúť do jednej jednoduchej vety, kedy proste benefit z vyvolania porodu prevýši riziko z jeho pokračovania. Ak budete chcieť nejaké otázky a nejaké viac tých dôvodov alebo nejaké skúsenosti, sa opýta pokojne môžete napísať. Tu napoviem len takú v podstate najčastejší dôvod, kedy sa oxytocín použije, a to je, že pomaly postupujúci pôrod. Pomaly postupujúci pôrod je veľmi ťažké presne definovať, aj napriek tomu, že sú rôzne poučky na to. Ten prístup k pomaly postupujúcemu pôrodu bude vždy individuálny, jedinečný a proste, ako som vravel, mal by byť pacientke presne šitý na mieru. Pomaly postupujúci pôrod môže zvyšovať riziko infekcie, ak trvá veľmi dlho, a taktiež, ak je pacientka dlhodobo nejaký neefektívny, niekoľko hodín v neefektívnych kontrakciách, tak aj napriek, nazvime to, žiadnej patológii, taký pôrod skončí cisárskym rezom. Ako je pravdepodobné, že je a bude a bol nadmerne používaný oxytocín, ale žiaden lekár vám ho nedá bez jasného dôvodu. Tento dôvod si bude musieť obhájiť, pretože stále sa na to dívajme tak, že je to liek a každý liek má svoje nejaké komplikácie, ktoré ak nastanú, tak jeho použitie si bude musieť obhájiť, ak je teda daný lekár priorientovaný. Čiže tu taká moja veta na záver. Proste komunikujte, buďte tým a zvládnete to aj s oxytocínom či bez oxytocínu. Jednoducho na ňom to nestojí, jednoducho mali by pri porode je potrebné minimálne tých posledných pár minút najdôležitejších, ako vravím, byť tým a spolupracovať, komunikovať, pýtať sa. Takže takto.